Zdravím všetkých, boli ste pozvaní, aby ste sa zúčastnili na tejto prezentácii, ktorá vám predstaví Beyond Push, inovatívnu spoločnosť obchodujúcu s online reklamou. Prosím vás, aby ste si zapísali to, že takéto prezentácie sa organizujú každý pondelok, stredu a piatok o 20:30 v slovenskom a českom jazyku na stránke, ktorú nájdete pod týmto videom. Videokonferencie prebiehajú online, aby ste boli v kontakte s ľuďmi, ktorí vás pozvali na túto prezentáciu. Takže čo je to Beyond Push? Beyond Push je spoločnosť zameraná na spravovanie reklamných priestorov v reálnom čase. Beyond Push využíva RTB technológiu na nákup a predaj online reklám. Cieľom je umožniť členom podieľať sa na zisku, ktorý veľkou rýchlosťou rastie a vzniká na trhu s online reklamou. Beyond Push je spoločnosť registrovaná v Anglicku od augusta 2015, ktorej hlavná pobočka sa nachádza v Luxemburgu. Tu je rýchla prezentácia o výkonnom riaditeľovi Ferkim Demirovským. Narodil sa v Macedónsku v roku 1982. Vyštudoval americkú školu v Skopje v obore medzinárodné vzťahy. Po doštudovaní bol zamestnaný ako poradca kabinetu ministra pre prilákanie zahraničných investorov. Jeho skúsenosti mu dali možnosť cestovať a vytvárať veľké množstvo kontaktov vo svete medzinárodného obchodu. Dnes je ministrom Macedónie, je zakladateľ konzultačnej spoločnosti, ktorá podporuje obchod a mimovládne organizácie v Macedónsku a tiež pôsobí ako sprostredkovateľ pre rozvojové fondy a fondy Európskej únie. A to je jeden z dôvodov, prečo pracuje v Europarlamente. Takže kde sa zrodila myšlienka o Beyond Push? Bolo to, keď mal rokovanie ako poradca pre macedónskeho ministra, kde sa Ferki Demerovský prvýkrát stretol s RTB obchodovaním. Rýchlo v tom uvidel potenciál a rozhodol sa vytvoriť vlastnú RTB spoločnosť s profesionálmi na RTB. O 3 roky neskôr bola založená spoločnosť Beyond Push. Takže ako je na tom trh RTB? Trh s online reklamou je neustále rastúci a každoročné obraty predstavujú miliardy dolárov. V roku 2013 RTB predstavovalo 23% všetkých online reklám. V roku 2014 bolo minutých vyše 545 miliard na reklamu, z toho viac ako 140 miliard na online reklamách. V roku 2015 RTB predstavovalo 55% zo všetkých online reklám a v roku 2016 očakávame nárast na 63%. RTB posiela reklamy cieľovým zákazníkom, ktorí hľadajú produkty alebo služby v reálnom čase. Proces RTB je extrémne rýchly a zákazníci ho nevidia. Keď používateľ otvorí web stránku, ktorá používa RTB, informácie od používateľa sa odošľú na reklamný server. Reklamný server je prepojený s reklamným trhom. Tento trh sleduje a určí najlepšiu cenu. Reklama, ktorá vyhrá dražbu, je zobrazená na web stránke, ktorú používateľ práve používa. Celý proces RTB prebieha behom pár milisekúnd. Takže, kto nepochopil, mám tu pre ňo jeden príklad. Zadám si do Google to, čo hľadám. Je to dron? Hľadám drona so zabudovanou kamerou. Takže, kliknem si napríklad na drona, ako je tento. A čo som tým zadal? Zadal som tým akurát jedinú vec. Čo chcem a o čo mám záujem. Keďže hľadám drona, tak začínam to vyskakovať takto napríklad na Facebooku alebo na rôznych iných stránkach. Je to v podstate cieľená reklama. Alebo trošku inak. Ukážem vám tu na Amazone. Priamo na Amazone nám už vyskočilo na domovskej stránke práve presne to, čo hľadáme. Zase dron. Alebo môžem dať aj iný príklad, napríklad AliExpress. A vyskakuje rovno banner už na refreshery. Alebo kliknem si na mBank a zase pozriem si refresher a tam mi núkajú pôžičky od mBanku. Takže teraz už asi viete, ako funguje RTB. Poďme sa teraz ale pozrieť na to, ako ich internet predstavuje z hľadiska svetového marketu. Pozrime sa na tieto čísla, ktoré môžu prakticky znázorniť vytváranie digitálnych dát. Každú minútu na internete je zhruba 1,4 milióna hľadaní len na Google, 2,4 milióna zdieľaného obsahu cez Facebook. Je tam asi zhruba 277 000 tweetov na Twitteri a viac ako 140 miliónov poslaných e-mailov.
A toto je každou minútou. Ostatné čísla, ktoré tam sú, reprezentujú rozsah digitálnych informácií, ktoré cestujú po internete. A teraz trošku bližšie k Beyond Push, kde vzniká cash flow. Prvý zdroj príjmu je z profitu, ktoré sú vytvorené z kupovania alebo predaja RTB reklám. Druhý zdroj príjmu je z marketingu z IP adres z každého Beyond Push člena. Preto každý člen je produkt. Big Data je začiatok internetu, kde digitálne dáta vlastne neoceniteľnú marketingovú silu. Nasledujúce štúdia vypočítali, že každý používateľ v roku 2015 reprezentoval profit s čiastkou $120 mesačne pre spoločnosti s online účasťou. Zoberte tých $120 a vynásobte to 3 miliardami internetovými používateľmi a dostanete sumu $360 miliárd v potenciálnych výnosov v roku 2016. Cena digitálnych dát bola vypočítaná na viac ako $1 miliardu v Európe do roku 2020. Takže ako pracuje Beyond Push pre aktívnych členov? Členovia môžu generovať svoj príjem 3 rôznymi spôsobmi. Poprvé, Beyond Push ponúka členom nakúpiť investičné balíky, čo reprezentuje členské právo profitovať z činnosti firmy. Členovia majú adekvátny finančný úrok. Beyond Push pripisuje úrok členom s aktívnymi balíkmi každý pracovný deň. Nerátajú sa totižto víkendy a sviatky. Môžete kúpiť toľko balíkov, koľko chcete, ktoré expirujú, keď dosiahnu 150% nákupnej hodnoty. Napríklad, ak si kúpite $1000 balík, investícia vám vyplatí pasívny príjem vo výške $1500. Takže zarobíte 50% z výšky vašej počiatočnej investície. Môže to trvať od 3 do 5 mesiacov. Očakávaný denný výnos je od 0,5 do 3,5%. Je možné kúpiť balíky v hodnote od 20 do $50,000. Denný úrokový rebríček pre rôzne výšky investičných balíkov môžete vidieť na pravej strane. Napríklad, ak je denný výnos firmy 2% pri $20 balíku, ktorý má rating 1,0, vynásobíme 2% krát 1,0 a dostaneme denný úrok 2%. Dá sa povedať, že $20 balík je základný. Pri $1000 balíku počítame 2% krát 1,3 a to je 2,6% za deň. Pri $10,000 balíku rátame 2% krát 1,5 a to sú 3%. Čiže váš príjem je $300 za deň. Pozor, Beyond Push nie je investičná spoločnosť. Prostredníctvom nákupov sú veľké zisky generované každý deň a obrovská časť zisku je rozdeľovaná medzi členov. Áno, skutočne je to tak jednoduché. Predstavte si, ak by sa mobilní operátori, ktorých dnes využívate, rozhodli zdieľať veľké množstvo ich príjmov medzi používateľov. Presne takto nová generácia online podnikania ako aj Beyond Push pracujú a umožňujú zdieľať bohatstvo. A tu sú dve možnosti generovania príjmu Beyond Push z jeho marketingu. Beyond Push odmeňuje členov odporúčacím programom. Je to kompenzácia pre ľudí, ktorí odporúčajú firmu ostatným ľuďom a tvoria si štruktúru. Odporúčací bonus je vyplácaný z dvoch línií. Za priame odporúčanie vám Beyond Push dá 13% a za nepriame odporúčanie 2% z hodnoty investičného balíčku, ktorý bol sprostredkovaný vďaka vám. Druhý zdroj je z binárneho stromu, z ktorého môžete dostať 10%, ak zaregistrujete jedného človeka do svojej ľavej nohy a druhého človeka do pravej nohy, získate 10% zo sumy, ktorá sa nachádza v slabšej nohe. Takže vašim cieľom je podporovať váš tím a pomáhať im k úspechu, pretože to sa stane aj vašim úspechom. Na aktiváciu binárneho systému potrebujete mať aspoň jedno priame odporúčanie v každej z dvoch nôh so zakúpeným investičným balíkom v binárnom strome. Webinárové tréningy budú poskytované na naučenie sa používať binárny plán tak, aby mohol zarábať vám až $2000 denne. Firma má taktiež kariérny plán, ktorým vás odmení, ak budete chcieť rozvíjať RTB priemysel. Firemné ciele. Prvý cieľ – pravidelný nárast kapitálu pre nakupovanie výhodných pozícií na trhu, čo povedie k zvýšeniu obchodnej marže.
Druhý cieľ v priebehu tohto roka vytvoriť mobilnú aplikáciu, ktorá vytvorí veľkú sieť a umožní nám obchodovať efektívnejšie. Tretí cieľ. Pokračovať v celosvetovom raste štruktúry a stať sa jedným z najväčších lídrov v tomto odvetví do roku 2018. BeyondPush je inovatívna spoločnosť, ktorá opravňuje ich členov generovať reziduálny a pasívny príjem s RTB technológiou na internete. Umožňuje využitie sieťového marketingu pre tých, ktorí sa rozhodnú pre extra príjem a pozíciu vo vedení firmy a celosvetovú reprezentáciu. Prosím, poznačte si tieto informácie tí, ktorí máte záujem o rady a podporu pri rozvoji a rozbehu so zárobkom so spoločnosťou BeyondPush. Robíme prezentácie 3-krát do týždňa pre tých, ktorí majú záujem budovať tím, zarábať z obratov BeyondPush alebo pre tých, ktorí potrebujú BeyondPush vysvetliť lepšie. Prezentácie sa konajú každý pondelok, stredu a piatok o 20:30 online na stránke, ktorú nájdete pod týmto videom. Nezabudnite kontaktovať človeka, ktorý vám poslal link na toto video pre viac informácií. Registrovať sa môžete aj cez tento link, ktorý je konkrétne môj, nájdete ho aj pod videom. Alebo cez kód vášho známeho, ktorý vám zaslal toto video. Tak, a to by bolo k BeyondPush asi všetko. Ak by ste mali možno nejaké dotazy a nejaké otázky, kľudne ma môžete kontaktovať. Prajem vám pekný deň, dovidenia, majte sa, ďakujem za pozornosť.